Dobrý deň, moje meno je Eva Bednaričová, som riaditeľkou materskej školy Miletičová v Bratislave. Tým, že vyšiel nový zákon o odpadoch, sme aj my museli riešiť túto otázku, pretože deti sa v našej materskej škole trikrát denne stravujú a je samozrejmosťou, že pri stravovaní vzniká aj odpad. Riešenie s likvidáciou odpadu zo školskej jedálne sme našli spoločne s firmou JRK, od ktorej sme si zakúpili elektrický komposter, ktorý je pre nás veľmi ekologicky výhodný. Aj naše deti vlastne vedieme k tomu, aby vedeli likvidovať odpad, aby vedeli, čo sa deje potom s odpadom po spracovaní. Elektrický komposter je veľmi jednoduchý na obsluhu, zvládajú to aj naše pani kuchárky a kompost, ktorý sa vytvára v elektrickom kompostéri, využívame v našej záhradke.